Dobrý deň, poďme sa porozprávať o funkciách, ktoré by mali byť na vašej crowdfundingovej platforme. Bežná funkcia crowdfundingovej platformy pozostáva z verejnej stránky, na ktorú vstupujú neautorizovaní používatelia, kabinetu investora, kde váš používateľ ako investor môže pristupovať k žiadateľom. Aby tí, ktorí chcú prilákať investície, mohli vstúpiť a vybudovať svoje projekty a tiež z back-office pre vašich zamestnancov. Poďme sa najprv pozrieť na to, z čoho pozostáva vaša verejná stránka. Obvykle verejná stránka, ktorá zobrazuje informácie o vašej platforme. Napríklad stránka o nás, aké služby, zobrazujú sa projekty, ktoré sú momentálne vystavené na vašej crowdfundingovej platforme. Informácie pre investorov, podmienky investovania, balíky služieb a kontaktné informácie. Keď používateľ klikne na investovať alebo prejde do kabinetu, dostane sa do autorizovanej zóny, kde sa musí zaregistrovať a prihlásiť. V tomto prípade je zvolený relatívne jednoduchý dizajn. Dizajn môže byť akýkoľvek, aký potrebujete. Preto sa vizuálne spracovanie úplne líši od klienta ku klientovi. Rovnako ako promo stránka, aj kabinet investorov vždy vyzerá nejako individuálne. Odporúčame vždy vytvoriť kabinet investora ako samostatnú subdoménu. Ak máte stránku crowdfunding.com, vytvorte kabinet investora niemi.crowdfunding.com alebo account.crowdfunding.com, pretože ak budete vyvíjať nový kabinet investora, budete potrebovať nejakú adresu, kde túto novú verziu umiestnite a otestujete ju. Ak vám obidve testovania ukážu, že nová verzia je lepšia, budete môcť nahradiť hlavnú adresu novou adresou webovej stránky. Možno budete chcieť vytvoriť pre VIP klientov nejakú inú adresu stránky a so svojím kabinetom. To všetko vám umožňuje rozdeliť tento funkčný obsah ako do rôznych kravičiek a nesmie sa miešať dohromady. Rovnako aj promo stránka. Môžete mať niekoľko rôznych typov adries. Napríklad, na adrese vášho domu na crowdfunding.com sa zobrazuje jeden verejný web. Zatiaľ čo napríklad partner.crowdfunding.com môže byť iný web, kde sú prezentované iné informácie s viac špecializovanými údajmi. Poďme teraz dôkladne a podrobne preskúmať, z čoho sa skladá bežný kabinet investora. Najdôležitejšia funkcia začína registráciou, to znamená, že používateľ sa zaregistruje a prvé, čo chce, je oboznámiť sa s projektmi, ktoré sú na platforme. Odporúčame nezatvárať to ďalšími údajmi, to znamená, že nevyžadujeme od používateľa, aby potvrdil e-mail alebo aby nevyhnutne prešiel identifikáciou informácií a potom sa rozhodol, či vám chce poskytnúť viac údajov alebo nie. Pozrime sa, ako to vyzerá. Predpokladajme, že vstúpi na túto stránku a v menu si vyberie Investovanie. Na tejto stránke vidíme projekty, ktoré sú už vystavené na crowdfundingovej platforme a môžeme si ich prečítať. Tu sú viditeľné základné ukazovatele. Môžeme si stiahnuť stručný list so všetkými kľúčovými informáciami o projekte, ako aj dohodu o AŽTME. Taktiež opísanie môže byť rozsiahlejšie, môžu byť priložené ďalšie súbory, materiály. Všetko to vyzerá relatívne jednoducho, v bojových projektoch sa používa viac informácií a zložitejší dizajn. Aby mohol človek investovať peniaze, musí prejsť procedúrou identifikácie. Je to povinné, pretože väčšina krajín vyžaduje, aby platformy poznali svojich klientov. Ako sa to realizuje?
Ak stlačí Investuj, dostane sa do sekcie Identifikácia. Sekcia Identifikácia sa líši pre právnické a fyzické osoby, ide o úplne odlišné kroky, ich počet sa líši a aké informácie sa uvádzajú. Ale v tomto prípade je kabinet určený pre fyzickú osobu. Tu je súbor polí, ktoré sa krok za krokom menia a pokračovanie nasledovať. Používateľ ich napríklad nahráva ako všetky tieto polia, ktoré sú veľmi dôležité pre správne fungovanie systému, sa dostanú do back-office, kde potom vaši zamestnanci môžu efektívne spracovávať a analyzovať údaje. Ak zákazník nemá dostatok finančných prostriedkov, systém ho automaticky presmeruje na stránku AD Funds, kde môže získať viac informácií o možnostiach financovania a doplnení svojho účtu. AD Funds podľa plného zostatku, môže sa to nazývať aj inak. A tu bude vložená podmienka, ako môže vybrať celý zostatok. V tomto prípade je to cez virtuálnu banku, pretože systém bol pripravený pre Lendvaj. Je to európsky poskytovateľ platobných služieb. Stripe, Wise, Open Banking pripojené. Máme veľmi veľa hotových integrácií, preto tu môže byť celý rad platobných systémov, ktoré budete potrebovať. Keď peniaze prídu, používateľ ich uvidí na svojom zostatku vo výpise. Tu je výpis z účtu, ktorý obsahuje všetky transakcie a zostatky. A potom sa objaví funkcia, ktorá mu umožňuje investovať tieto peniaze do rôznych finančných nástrojov a možností. Napríklad v tomto projekte nehnuteľností klikneme na Investovať. Vyskočí varovanie, pretože tento účet bol pre nekvalifikovaného investora. Ale to sú špecifiká európskeho práva, u vás to možno nezahŕňať. A musí sa dôkladne a podrobne oboznámiť so všetkými možnými a potenciálnymi rizikami, že nemá, a s pravidlami a smernicami, podľa ktorých investuje. Okrem doplnenia zostatku a procesu investovania existuje sekcia Peniaze na zadržaní. Toto je sekcia, ktorá ukazuje, že peniaze, ktoré chce používateľ investovať, ešte reálne neboli investované, ale žiadosť o investíciu bola podaná. Prečo je to tak? Pretože peniaze na projekt nový sa môžu zbierať dlho. Tento čas môže používateľ zmeniť názor a odvolať investície. Preto sa mu objaví tlačidlo zrušiť a on zruší túto investíciu. Navyše to zaväzuje napríklad európske právo poskytovať takúto funkcionalitu. A dokonca aj keď je celý fond investícií zozbieraný, napríklad podľa európskych pravidiel, majú nekvalifikovaní investori právo odvolať svoju investíciu do 4 dní. Platforma je povinná mu to v skutočnosti vrátiť, pretože také sú požiadavky zákona. V sekcii Moje investície používateľ vidí všetky svoje investície, na akú dobu sú vložené, kedy je ďalšia platba a všetko, čo je potrebné na pochopenie svojho portfólia. Ak sú niekde oneskorenia, vidí, aké pokuty sú účtované a celý proces ich vymáhania, pokút, účtovania, vlastne všetko, čo s tým súvisí. Ak ide o dary, tak také niečo tam nie je, tam sa len zobrazuje, že peniaze boli odovzdané na určený účel. Ak ide o investovanie do nehnuteľností, zobrazuje sa, do akých nástrojov sú vložené prostriedky a výnosnosť. V tejto sekcii Moje dokumenty sa zobrazuje informácia o všetkých zmluvách, ktoré sú uzatvorené s používateľom. Žiadosti, zrušenia investícií, platby, všetko sa tam zobrazuje. Právne informácie sa nachádzajú v tejto sekcii.
V sekcii Výber je možné požiadať o výber peňazí. Ak má používateľ na účte peniaze, ktoré získal buď ako príjem zo svojich projektov, alebo ich jednoducho vložil a chce ich previesť späť na svoj bankový účet práve tam. Žiada o výber peňazí. Môže tam uviesť iba, na ktorý chce vložiť sumu a aká suma je teraz dostatočná. Taktiež je možné prepojiť nejaký nový bankový účet a naň vybrať peniaze. V sekcii Výbery sa nachádzajú všetky výbery peňazí, kedy, aké platby boli vykonané a ich stav. Oni zvyčajne neodchádzajú hneď, obvykle sa vykoná platba a očakáva sa nejaký status jej spracovania. Potom platforma potvrdí, že áno, výplata bola vykonaná a status sa zmení na aktuálny. V účte je možné prehliadať všetky transakcie. V sekcii výkazu príjmov sú viditeľné všetky príjmy z investícií, príjmy, pokuty a platby a podrobnosti. Pravdepodobne sú všetky tieto sumy nejako zdanené, a preto je pohodlné ich vidieť v jednej sekcii. Status investora, špeciálna sekcia, ktorá ukazuje, aké limity sú dostupné pre používateľa na investície a môže prejsť dotazníkom na potvrdenie, že je kvalifikovaným investorom. Ide o to, že pre nekvalifikovaných investorov sa najčastejšie zobrazuje veľmi veľa upozornení a dosť nízke limity, aby sa, ako u hazardných hráčov, príliš neponorili do tohto procesu a neutratili veľa peňazí. To je povinné podľa legislatívy v mnohých krajinách. Kvalifikovaní investori umožňujú vyplnenie dotazníka, ktorý presne určuje, či je používateľ nekvalifikovaným alebo kvalifikovaným investorom. V závislosti od vybraných polí sa načítajú príslušné dokumenty a súbory. Taktiež existuje sekcia dodržiavanie, ktorá umožňuje podávať sťažnosti. Napríklad, používateľ môže byť nespokojný s tým, že mu nejaké centy neboli správne pripísané, alebo ho znepokojovali nejaké momenty. Veľmi často regulátori požadujú, aby formuláre boli na stránke a používateľ mohol podať sťažnosť vo svojom jazyku. Predpokladajme, že vaša stránka je prezentovaná v anglickom jazyku a vy pracujete podľa legislatívy Francúzska. Používateľ by mal mať možnosť podať túto sťažnosť práve v francúzskom jazyku, aj keď vaša stránka môže byť dostupná iba v anglickom jazyku. Takéto vlastnosti sa vyskytujú a tieto nuancy je potrebné zohľadniť. Taktiež je často potrebný oddiel pozvať priateľa. Toto je referenčný systém, ktorý umožňuje získať referenčný odkaz tomuto investorovi a pozývať svojich priateľov na vašu platformu. Je to veľmi pohodlné a umožňuje zarobiť ďalšie peniaze. To je obzvlášť cenné pri spolupráci s blogérmi, ktorí majú veľké publikum. Umožní vám to spolupracovať s nimi a čestne, svedomito vyplácať ich odmenu. Sekcia nastavenia umožňuje nahrávať svoj avatar, meniť e-mail a zapnúť dvojfaktorovú autentifikáciu. To sú napríklad Google identifikátory programu, môže tam byť a dlhé US. Faktorová identifikácia, vrátane identifikácie cez SMS, napríklad. Všetko toto máme pripravené a môže byť využité vami. Poďme teraz prejsť k diskusii o najzložitejšej časti na crowdfundingovej platforme. Verejná stránka klienta, kabinet investora. To všetko je relatívne jednoduché. Najdôležitejšie a najnáročnejšie na akejkoľvek platforme, ktorá si vyžaduje obrovské množstvo času a zdrojov, je vývoj back-office.
Back office platformy crowdfunding je určený pre vašich zamestnancov, aby mohli plnohodnotne spravovať vašu platformu podľa svojich rolí a prístupov. Roli prístupu sa zvyčajne nastavujú v sekcii Administrácia, kde môžete pridávať nových používateľov, priraďovať im rôzne roly a dokonca môžete vytvárať aj nové roly, ktoré sú naplnené rôznymi oprávneniami a podľa týchto oprávnení sú poskytované rôzne možnosti roli a príslušnému zamestnancovi. Ten istý zamestnanec môže mať niekoľko rolí. Napríklad, ak zamestnanec odchádza na dovolenku, jeho rola môže byť prenesená na iného kolegu, ktorý bude vykonávať túto rolu počas neprítomnosti tohto zamestnanca. Keď sa zamestnanec vráti z dovolenky, táto rola mu môže byť vrátená. Druhá dôležitá sekcia na vašej crowdfundingovej platforme sú projekty. V tejto sekcii je možné vystavovať nové projekty, upravovať existujúce a nahrávať k nim potrebné dokumenty. Všetky tieto polia sú individuálne prispôsobené pre každú platformu. Tento oddiel tiež umožňuje generovať plán platieb a prezerať existujúce. Navyše, táto sekcia umožňuje spravovať informácie o projekte v rôznych jazykoch. To znamená, že názov projektu, popis a ďalšie údaje sa prekladajú do potrebných jazykov, v ktorých vaša platforma funguje. Tretím dôležitým oddelením na vašej crowdfundingovej platforme je e-mailová kancelária. V nej môžete vidieť ako investorov, tak aj dlžníkov a spravovať ich údaje. Práve tu investori získavajú prístup k investovaniu. Táto sekcia sa vždy vytvára v súlade s predpismi, ktoré sú platné vo vašej krajine a zároveň. Ďalšia sekcia na vašej crowdfundingovej platforme je sekcia pre zákaznícku podporu. V tejto sekcii nie je táto informácia dostupná na úpravy, ako napríklad v MLKS. Navyše, mnohé dokumenty sú skryté pre zákaznícku podporu. Sú to osobné údaje, napríklad pas a ďalšie. Nejaké ďalšie dokumenty, ktoré nie sú potrebné na to, aby sa poskytla podpora klientovi po telefóne. Sekcia GDPR je tiež veľmi dôležitou sekciou, pretože požiadavky na osobné údaje v mnohých krajinách sú veľmi vysoké, na čo je potrebná. V tejto sekcii môžete nájsť akéhokoľvek používateľa na vašej crowdfundingovej platforme a všetko, čo je o ňom známe vo vašom systéme. Podľa zákona, napríklad v Európskej únii, môže používateľ požiadať o všetky informácie, ktoré o ňom viete. Ak je zažiadateľom alebo investorom, pomocou tejto sekcie budete môcť nájsť a poskytnúť tieto informácie. Ale môže požiadať o odstránenie týchto informácií o ňom a to môže spôsobiť ťažkosti, pretože na jednej strane ste povinní uchovávať údaje o ňom, na druhej strane ste povinní dodržiavať legislatívu o osobných údajoch. Tento oddiel preto umožňuje, na jednej strane, označiť ho ako vzdialený a na druhej strane dodržať požiadavky a uchovať všetky informácie o tom, kto u nás investoval alebo si požičal peniaze. V niektorých prípadoch, v niektorých krajinách táto sekcia nemusí byť požadovaná. Sekcia Investície umožňuje vidieť všetky zmrazené transakcie. Ide o peniaze, ktoré investor na vašej crowdfundingovej platforme už realizoval, keď budú vyzbierané pre projekt, prejdú do sekcie investícií a bude možné vidieť všetky investície, ich stav, oneskorenia, ak nejaké sú, a prípadné pokuty, ak sú podľa vašich pravidiel účtované. V podstate všetko, čo súvisí s investíciami.
Sekcia Transakcie umožňuje vidieť všetky doplnenia zostatkov a investičné transakcie. Na rozdiel od investícií sa tu hovorí práve o samotných platbách, ktoré robia používatelia na investovanie. Výplaty sú peniaze, ktoré používateľ vyberá zo svojich zostatkov v klientských účtoch. Úrokový príjem umožňuje vidieť a detailne a presne príjem, ktorý vaši klienti skutočne získavajú pomocou vašej platformy. Finance umožňuje vidieť pokuty, ktoré sa uplatňujú za oneskorenia. Ak to nemáte predpokladané, takéto sekcie sú skryté. Referálový príjem je to referálový príjem, ktorý sa pripisuje používateľom vašej platformy podľa referenčného programu. V sekcii Dokumenty je niekoľko podsekcií. Jedna z nich sú šablóny dokumentov. Umožňuje vám nahrávať nové šablóny a upravovať ich bez potreby obracať sa na programátora. To je napríklad zmluva o pôžičke alebo žiadosť o investíciu. S účinnosťou od 1. januára nasledujúceho roka napríklad. A predchádzajúca šablóna dokumentu prestane platiť 31. decembra na konci dňa. Na základe týchto šablón dokumentov sa generujú dokumenty, ktoré sa dostanú do sekcie Dokumenty. Tam môžete vidieť všetky dokumenty, ktoré vaša platforma uzavrela s klientmi, investormi, dlžníkmi a ďalšími informáciami. Existuje aj sekcia šablóny notifikácií. Notifikácie sú upozornenia, ktoré môžu byť zaslané prostredníctvom SMS, push notifikácie alebo e-mailu. A všetky tieto e-maily alebo SMS správy je možné nastaviť tu vložením značiek, kde sa vložia automatické údaje, rovnako ako aj šablóny dokumentov. Podľa toho všetky notifikácie a upozornenia, ktoré sa generujú, je možné vidieť v sekcii Notifikácie. Compliance umožňuje vidieť všetky sťažnosti klientov a reagovať na ne. Sekcia Historické údaje umožňuje nájsť informácie o akomkoľvek objekte na platforme, napríklad o projekte, alebo o investorovi, alebo o dlžníkovi, kto kedy ju menil, aké údaje boli nahrané, z akého IP adresy. Tieto informácie vám umožňujú reagovať na požiadavky orgánov činných v trestnom konaní alebo vykonávať analýzu incidentov a pochopiť, čo sa dialo a kto vykonal akékoľvek zmeny na platforme. Sekcia API získať prístup k API a vytvárať vlastné nástroje na prácu s platformou prostredníctvom API. Sekcia Moje nastavenia umožňuje spoluprácu s poskytovateľom platobných služieb, pretože všetko, čo sa deje na vašej platforme, od zobrazenia peňazí, záznamov, ich evidencie a v skutočnosti peniaze budú prichádzať cez platobný systém a vy budete robiť výbery tiež cez platobný systém. Týchto platobných systémov môže byť niekoľko a môžu sa v priebehu času meniť. Už máme naozaj veľa rôznych integrácií, prispôsobených pre vás. Ďalšia integrácia, ktorú budete potrebovať, je KSE. Aby vaši zamestnanci nemuseli vykonávať všetku prácu ručne, je možné tento proces automatizovať a obrátiť sa na celú radu poskytovateľov služieb, ktorí automaticky skontrolujú dokumenty používateľa, jeho status, jeho adresu bydliska, či nie je tento pas, ktorý im bol poskytnutý, stratený, a to aj v prípade, že ide o právnickú osobu.
Predpokladá sa aj integrácia s mnohými ďalšími poskytovateľmi služieb, napríklad tými, ktoré plnia úlohu Core Banking System, poskytovateľmi SMS služieb, poskytovateľmi elektronickej pošty a ďalšími doplnkovými službami, ktoré automatizujú a zjednodušujú život a prácu vašich zamestnancov. Pričom vaši investori budú spokojní s rýchlosťou práce s nimi, kvalitná technológia je zárukou úspechu akejkoľvek crowdfundingovej platformy.